516, please. Tak sme sa konečne ubytovali a portier nás práve vezie v príjemnom Mercedese na izbu, takže kvalitka. V limuzíne sme. Všetci sa tešia? Takže dovolenka môže začať. Ale, aký veľký... Ďaleko sme išli. Rezort je dosť veľký, aspoň sa to takto z okna zdá. A my si ho preskúmame najbližších 14 dní do detailov. O všetkom vás budeme informovať prostredníctvom nášho obľúbeného YouTube kanálu. Čaute. Ahoj.